Ahojte milí priatelia, meto nadšenci. Tak v dnešnom videu sa pozrieme na viacero tém, pozrieme sa na to, ako sa vytratila zima z nášho územia a či sa ešte v najbližších dňoch vráti, pozrieme sa na avizované ochladenie v strede februára, ale aj na úhrnný zrážok, a to nielen u nás v Česku a na Slovensku, ale aj na Pyrenejskom poloostrove, kde v posledných dňoch boli zaznamenané veľmi vysoké úhrnný zrážok. Je nedeľa 8. februára a môžete sami vidieť, že práve zimné počasie sa z nášho územia nejako vytratilo. Aj aktuálne máme na území Slovenska veľa oblačnosti, oblačno až zamračené a na viacerých miestach je teplota vzduchu nad nulou, mrzne nám len v horských oblastiach vo vyšších polohách. Cez územie Slovenska postupuje ďalej na juh studený front a prináša lokálne aj slabé zrážky, a to najmä na severné a východné Slovensko. Väčšinou sú to zrážky dažďové a od stredných, prípadne vyšších polôch zrážky sú vo forme snehu a dokonca ojedinele máme aj zmenšenú oblačnosť na juhozápade Slovenska, ale naozaj v tých posledných dňoch naďalej prevažuje oblačné až zamračené počasie a veľmi málo slnka. Nemáme len u nás na Slovensku, ale aj v Česku, ale napríklad aj v Rakúsku, kde na niektorých miestach bolo najmenšie trvanie slnečného svitu za posledných 30 rokov. Takže aj z tohto hľadiska táto zima je zaujímavá, že naozaj to slnko svieti pomerne málo, aj keď mesačný priemer napríklad aj za január na niektorých miestach alebo na viacerých miestach bol okolo priemeru, ale opäť v tých posledných dňoch na začiatku februára máme to slnka veľmi málo. Pozrime sa na to, ako sa nám vytratila zima z nášho územia. Tu vidíte maximum teploty z niektorých staníc SHMU za 7. február, to znamená za sobotu. Vidíte, že prakticky takmer všade maximum bolo nad nulou, okrem tých horských oblastí, a na juhozápade sa priblížilo až k 9 stupňom, respektíve v Urbanove bolo až 9 stupňov Celzia. No aj tá posledná noc nebola nejaká chladná, mrzlo len výnimočne a väčšinou bola teplota vzduchu nad bodom mrazu. Aktuálne, ako som spomínal, postupuje cez Karpatskú oblasť ďalej na juh studený front, no a od severu sa k nám začína rozširovať okraj tlakovej výše a začína k nám prúdiť o niečo chladnejší vzduch, a aj preto hranica sneženia nám klesá. Tlaková níž je nad severovýchodným Atlantikom a môžete vidieť, že do oblasti Pyrenejského poloostrova opäť postupuje ďalší frontálny systém, respektíve teplý front frontálneho systému, a tam opäť sa dajú čakať aj výraznejšie zrážky, to si povieme o chvíľu. Zajtra sa stred tlakovej výše bude presúvať ďalej na juhovýchod nad Ukrajinu a my budeme v relatívne takom chladnejšom vzduchu, ale uvidíme na tých denných maximách, že v prízemnej vrstve bude teplota vzduchu pomerne vysoká, pretože ten hlavný nápor vzduchu bude najmä nad východnú Európu do Čiernomorskej oblasti a k nám sa tento chladnejší alebo najchladnejší vzduch vôbec nedostane. Opäť vidíme výrazný tlakový gradient nad západnou, hlavne juhozápadnou Európou v oblasti Pyrenejského poloostrova a je tam silné západné až severozápadné prúdenie a do tejto oblasti bude aj zajtra prúdiť teplý a vlhký vzduch. V ďalších dňoch potom sa obnoví prílev teplejšieho vzduchu do našej oblasti. Vidíte tam tlakovú níž so stredom nad Dánskom a od juhozápadu až juhu do našej oblasti bude prúdiť teplý a vlhký vzduch a naďalej prílev vlhkého vzduchu môžete vidieť ešte aj 12. februára, to znamená vo štvrtok v budúcom týždni do oblasti Pyrenejského poloostrova. Situácia by sa mala začať tak výraznejšie meniť v strede februára. Modelové výstupy naznačujú nejakú takú výraznejšiu zmenu. Čím novší beh modelu, tak tým zmierňujú to ochladenie. Ešte pred 2-3 dňami to tam vyzeralo na výraznejšie ochladenie a aj ansámble nie sú až také presvedčivé, to si povieme o chvíľu, ale vidíte, že v závere budúceho týždňa predsa len by malo dôjsť k prestavbe tlakových útvarov. Je tam rozsiahla oblasť nízkeho tlaku vzduchu, ktorá sa rozprestiera od Škandinávie až nad Stredomorie. Vidíme cyklogenézu nad centrálnym Stredomorím, ale aj tlakovú níž nad Balkánom. A tlaková výš sa bude nachádzať nad juhozápadnou Európou a medzi tou tlakovou výšou nad juhozápadnou Európou a tlakovou nížou nad severnou a strednou Európou a Balkánom začne prúdiť chladnejší, ale morský vzduch najmä nad západnú Európu a postupne, ako sa tieto tlakové níže zo Stredomoria budú presúvať ďalej na severovýchod, tak chladnejší vzduch by mohol preniknúť aj do našej oblasti. Avšak keďže bude tento vzduch morský, to znamená nebude až taký chladný, ako keby k nám prenikol kontinentálny vzduch
od severovýchodu. Prečo je tak veľa zrážok v oblasti Pyrenejského poloostrova, v juhozápadnej Európe a prečo aj v ďalších dňoch tam ešte bude veľa zrážok, tak môžete vidieť priemernú výšku a odchýlku hladiny 500 hektopaskalov v tomto budúcom týždni od 8. do 15. februára. Tak môžete vidieť výrazný tlakový gradient v tejto oblasti a výrazné západné až severozápadné prúdenie a prúdi tu, aj tu bude prúdiť vlhký vzduch z Atlantického oceánu. Vidíte, že severne bude oblasť nízkeho tlaku, južne oblasť vyššieho tlaku vzduchu a práve Pyrenejský poloostrov, Portugalsko a Španielsko, tak tieto dve krajiny budú prvé na rane tomuto vlhkému vzduchu a preto aj v ďalších dňoch tu je možné očakávať vysoké úhrny zrážok. Takto vidí kumulatívny úhrn zrážok model ISIUM-WF, globálny model až do 15. februára, to znamená do budúcej nedele. A k týmto úhrnom si ešte môžeme pripočítať niekoľko milimetrov, pretože tento globálny model nemá až tak dobre vyjadrenú orografiu a keby sme tam ešte prirátali orografické nejaké náveterné efekty, tak môžeme rátať s tým, že v niektorých lokalitách, najmä v Portugalsku, môže spadnúť ešte aj viac zrážok, ako môžete vidieť na tomto obrázku. Vidíte, že najviac by malo byť zasiahnuté Portugalsko a potom severozápad Španielska a rovnako aj tá západná polovica Pyrenejí, kde lokálne ešte aj v tom budúcom týždni by mohlo pripadnúť cez 200, ojedinele možno aj cez 250 mm zrážok. V našej oblasti tých zrážok nebude tak veľa. Môžete vidieť v rámci Slovenska, toto je suma zrážok z modelu ICON tiež do budúcej nedele. Najviac zrážok v Banskobystrickom kraji, najmä na severe v oblasti Kremnických vrchov a Nízkych Tatier, v oblasti ako je Banská Bystrica. Potom aj Košický kraj, Vyhorolacké vrchy a krajný východ, tak v týchto častiach Slovenska relatívne najvyššie úhrny, naopak najnižšie úhrny na juhozápade a potom aj čiastočne v Prešovskom kraji na krajnom severovýchode. V rámci Českej republiky, tak najmä v horských oblastiach, v tých okrajových častiach Českej republiky, najmä v tej juhozápadnej a západnej časti, prípadne potom na pohraničí s Poľskom, tam lokálne úhrny zrážok cez 25-30 mm a relatívne nižšie úhrny potom na juhu Českej republiky alebo na južnej Morave. Niečo podobné, avšak zladenejšie vidí globálny model ISIUM-WF, keďže tento model má o niečo horšie rozlíšenie, ale tiež tu vidíte región Banskobystrického kraja, prípadne západnú časť Košického kraja, kde budú relatívne najvyššie úhrny a potom aj krajný východ Slovenska a najnižšie úhrny potom model očakáva na juhozápade Slovenska len do nejakých 2-3 mm, prípadne aj miestami v Prešovskom kraji. A v rámci Českej republiky čím viac na západ a severozápad, tým vyššie úhrny, naopak na Morave budú úhrny v budúcom týždni najnižšie. Tu už môžete vidieť ansamblovú predpoveď teploty vzduchu v hladine 850 hektopaskalov, čo je približne výška okolo tých 1400-1500 metrov. A je to pre Urbanovo z modelu ISIUM-WF, takže vidíme, že v najbližších dňoch do 11. februára teplota v tejto hladine okolo nuly alebo slabo pod nulou, avšak od 11. februára nás čaká výraznejšie oteplenie, prílev teplého vzduchu, ktorý ste mohli vidieť aj na tej mapke tlakového pola, takže okolo 12. 13. februára k nám bude vrcholiť prílev teplého vzduchu a naozaj tieto dni budú veľmi teplé. No ale v zápätí by sa malo ochladiť a mal by k nám preniknúť chladnejší morský vzduch od severozápadu a už tam vidíte pomerne veľkú zhodu jednotlivých modelových behov v tom, že sa ochladí, avšak v čom je miera neistoty je to, aké výrazné bude toto ochladenie a napriek tomu, že viacerí predikovali aj nejaké výrazné ochladenie v súvislosti s tým rozpadom polárneho vortexu, tak vidíte, že zase také dramatické to zrejme nebude a ten vzduch, keďže bude morský od severozápadu, tak nebude až taký chladný, dáva tam pokles teploty vzduchu v hladine 850 hektopaskalov na približne -5 alebo -6 stupňov. A treba povedať, že toto ochladenie by nemalo trvať nejako dlho a už o pár dní opäť je tam náznak vzostupu teploty. Avšak samozrejme máme teraz iba 8. február a potom 17. februári naozaj je tam veľká miera neistoty a nedá sa povedať, ako sa bude teplota na tejto hladine vyvíjať v ďalších dňoch. Tu môžete vidieť, že v budúcom týždni naozaj ten relatívne chladnejší vzduch bude veľmi blízko, naďalej zotrvá nad severnou Európou v oblasti Škandinávie a Pobaltia a naopak naša oblasť, Karpatská oblasť, bude
relatívne teplejšia, rovnako aj západná a južná Európa a také najvýraznejšie chladné odchýlky budú na Balkáne. A tento relatívne chladnejší vzduch bude pomerne blízko nášho územia a pri vhodnej synoptickej situácii sa môže teda prepadnúť až do našej oblasti a ako som naznačil, zdá sa, že tá vhodnejšia synoptická situácia nastane niekedy v závere budúceho týždňa. Tu sa už môžeme pozrieť na vývoj maximálnej dennej teploty vzduchu z modelu ICON na dnešný deň, takže dnešný deň ešte bude veľmi teplý a budú veľké rozdiely alebo väčšie rozdiely medzi severom a juhom. Na tom severe, kde už začne trochu pritekať chladnejší vzduch za studeným frontom, teplota maximálna iba slabo nad nulou, okolo +1, +2 stupňov. Podobné to bude aj v severovýchodnej časti Českej republiky, v oblasti Slieska, kde tiež začne pritekať chladnejší vzduch. Naopak na južnej Morave maxima podobné tým, ako budú na západnom Slovensku, čiže okolo tých 7, možno až 8 stupňov a na juhozápade Slovenska aj nejaké deviatky budú zrejme zaznamenané. Možno ešte aj teplejšie a relatívne chladnejšie potom zajtra, kedy k nám prechodne bude prúdiť ten spomínaný chladnejší vzduch, takže vidíte, že na Orave, na Spiši, potom aj čiastočne na Šariši teplota vzduchu okolo nuly, ale smerom na juh teplejšia. Na juhozápade si veľmi toto ochladenie ani nevšimneme, pretože maxima aj zajtra, to znamená v pondelok, budú okolo tých 6-7 stupňov, čo je stále relatívne teplé počasie. 10. februára to pripadá na utorok, tak vidíte, že už teplota vzduchu bude vyrovnanejšia. Prílev chladnejšieho vzduchu už tam nebude, naopak začne k nám pomaličky prúdiť teplejší vzduch a zrejme opäť treba rátať aj so zamračeným počasím a s tvorbou inverzie, teplotnej inverzie, preto tá teplota v nižších polách sa bude vyrovnávať a môžeme vidieť, že maxima zväčša budú na úrovni od 0 po 5 alebo od 0 po 6 stupňov a veľmi podobné to bude aj v Českej republike. Výraznejšie oteplenie potom zaznamenáme v strede pracovného týždňa, v závere pracovného týždňa už v stredu, opäť ten juhozápad alebo aj Trenčiansky kraj, oblasť Žiliny začnú byť také výrazne teplejšie, naopak pri južnom prúdení Banskobystrický kraj nebude až tak reagovať a tam teplota je iba pár stupňov nad nulou a v rámci Českej republiky tiež vidíme, že ojedinele teplota by mohla dosiahnuť až 8 stupňov, takže rozhodne nejaká veľká zima nebude. Môžete vidieť predpoveď na piatok, takže maxima na juhu lokálne až okolo 10 stupňov, aj na február veľmi vysoká hodnota a aj na južnej Morave by teplota sa mohla priblížiť k 10 stupňom. No a ešte tu mám maxima počas toho avizovaného ochladenia. Tak tu môžete vidieť maximum z 15. februára, kedy by malo vrcholiť v úvodzovkách to výrazné ochladenie a vidíte, že na severe maximum okolo nuly, prípadne slabo pod bodom mrazu, ale na juhu pri severozápadnom prúdení morského vzduchu kľudne môže byť 7, možno až 8 stupňov Celzia. A taký relatívne najchladnejší deň 16. február, ale toto sa ešte môže zmeniť, je to ďaleko, je to hlavný beh, ale je to len na ukážku toho, že áno, malo by sa ochladiť v závere budúceho týždňa, mal by k nám preniknúť chladnejší vzduch, avšak zatiaľ to ochladenie nebude také výrazné, ako sa ešte pred 2-3 dňami predpokladalo. Viacerých zaujíma, kedy už bude viac slnka, tak o niečo viac slnka by sme si mali užiť najmä v týchto prvých dňoch budúceho týždňa, to znamená v pondelok, najviac ho asi bude v pondelok, a to najmä na severe a východe, ako k nám prenikne o niečo chladnejší a suchší vzduch, tak najmä na tom severe a východe by sa oblačnosť mala zmenšiť, avšak potom v ďalších dňoch vidíte, že oblačnosť by mala opäť pribúdať a tých slnečných hodín alebo trvanie slnečného svitu bude podstatne kratšie. Postupne v strede budúceho týždňa na viacerých miestach bude opäť oblačné až zamračené počasie, iba ojedinele, možno najmä na severe zmenšená oblačnosť, ale celkovo toho slnka bude aj v najbližších dňoch málo, ako som povedal, možno najviac v pondelok. A potom nejaká nádej tam svitá, ale až niekedy na začiatku budúceho týždňa, kde modely predpokladajú vyššie trvanie slnečného svitu. V najbližších dňoch nás nejaká veľká zima nečaká, práve naopak. V budúcom týždni vo väčšine dní bude teplota vzduchu nad dlhodobým priemerom a teplotné maxima budú atakovať 10 stupňov a v niektorých dňoch ich môžu dokonca aj slabo presiahnuť. Zrážok v našej oblasti nebude veľa, vyskytnú sa najmä v Banskobystrickom a Košickom kraji, relatívne najmenej ich bude na juhozápade a miestami v Prešovskom kraji. Najviac slnka by sme si mohli užiť najmä na severe a východe v piatok, ale v tých ďalších dňoch skôr bude opäť oblačné až zamračené počasie. No a v Španielsku a v Portugalsku aj v najbližších dňoch treba rátať s vysokými úhrnmi zrážok.
Ak sa vám video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a ak si nechcete nechať uísť aj ďalšiu predpoveď počasia alebo zaujímavosti zo sveta meteorológie, tak sa pridajte aj k odberu kanála. Prajem vám pekný deň a dovidenia.